Vítam vás mnou... Andrejka, môžeš to povedať aj tisíckrát, ja robím aj intra na miliónkrát. Vážne? Vítam vás v mojom novom videu, v ktorom som aj s Luckou. Ahojte. A dneska jej budeme robiť halloweenský look. Ona nevie, aký to bude. A na konci skúsi vlastne hádať, že aký je to look, aká je to postava. Teším sa, som plná očakávania. Môžeme ísť teda na to. Si ready? Môžeme ísť na to. Ale na začiatok by si podľa mňa mohla Andrejka povedať divákom. No? Dobre, nepozerám sa. Ako sme sa spoznali, alebo teda akým spôsobom sa poznáme? My sme spolu chodili na strednú školu, lenže Luzka bola staršia. Áno. A obidve sme vlastne študovali grafiku a neviem, kedy sme sa tak začali stretávať. Asi, práve že ja si myslím, že po strednej, nie? Áno. Že počas tej strednej sme sa ani tak spolu moc nebavili, by som povedala, ale po tej strednej sa nejak nadviazali kontakty a... Hej, a tak sa stretávať a tak trávime sem tam spolu čas a je to fajn. Andrejka, ty si strašne vtipná. Ty aj keď sa nesnaží byť vtipná, tak si vtipná. Dobre, poďme na to. Možno aj podľa farieb, ale podľa mňa to nezistíš. Tak ja sa budem pozerať vždy iným smerom, aby som nevidela, čo tam patláš na ten beauty blender. Ale podľa mňa to neuhádne. Aj po dokončení to neuhádnem, alebo? Neviem, myslím si, že to nebude úplne... Takže je to charakter, ktorý sa nedá ľahko identifikovať? Dá sa ľahko identifikovať, ale... Tvoje prevedenie nebude také dobré. Nie, prepáč. Andrejka, tvoje prípravy na video sú úplne rovnaké ako tvoje prípravy pri malovaní v škole. Áno. To bolo vždy všetko všade. Ja budem mať modrú tvár. To je fialová. Ako nemala som sa tam pozerať, ale nedalo mi to. Dobre, fialko. Dobre, ja sa to nebudem pozerať. Inak aj, ja už mám práve na sebe aj taký jeden halloweenský look. Jaký? Prirodzený. No určite. Ale vytvorila si tu veľmi pekné dekorácie. Má to tu takú halloweenskú atmosféru. Raz sa stalo, že Tomášovi padol v noci pavúk na hlavu. Fakt, v posteli. Ešte som tam nebola, lebo ja by som asi zinfarktovala a dneska som si ich tu dala. Rozvešala. Dobre, necháme sa prekvapiť. Prečo? Prečo práve fialová? Vieš, aké to je pekné, uvidíš v reáli. Dobre. Vo finále. To... V reáli, hej, vo finále. Či chcela si skôr niečo krvavé? Nie, ja už mám toho ako celkom... Prepač. Ako je to, toto je super, fakt. Hej, len ty máš akože dosť, podľa mňa, tých krvavých. Ja mám iba hlavne krvavé. Mne sa to veľmi páči ten efekt, že v podstate niečím umelým vieš dotvoriť to do takého realistického vzhľadu. Mne to strašne baví tam pridávať tú krv. Úplne sa v tom vyžívam. Ale už by som chcela myslieť niečo, kde tú krv nie potreba. No, tak to je použiť. Práve toto. Ale hovoril fialovú, som ti... Tak... Že má to aj trošku spojitosť s jedným tvojim minuloročným videom. Fú, ja neviem, čo bolo včera, nie ešte minulý rok. Mala si jedno... Mám ti to napovedať? Ni... Ako, viete čo? Ja som sem prišla, Andrejka mi to medzičasom chcela asi 5 krát prezradiť, čo to je zač. Ja mám rada prekvapenia, ja to nechcem vedieť. Neviem, či mi niekto už robil halloweenský make-up, asi skôr nie ako Anna. Áno? Mhm. Je... Pardon, Dana mi robil halloweenský make-up, ale to nerátam, lebo to vždy skončilo nejakou katastrofou. Buď som mala vypichnuté oko, alebo som v ňom mala čiernu linku. Ale toto daj preč. Jaj! Ja som sa nevidela, neboj sa. Vieš čo, ja sa to úplne snažím, aby som to nevidela a ty tuto mobil, zrkadla všade. Všetko ti robím vlastne s produktami normálnymi, akože... Že linka a tak. Áno, úplne bežné, normálne produkty, ktoré až, si každý deň dávate na svoju tvár. Až na to, no. Ale hej, to je najlepšie. Máš pavučinu v hlave. Áno, aj v myhalniciach hlavne. Ináč, aj tebe sa stáva pri halloweenských lookoch, že keď si ich ty maluješ, tak tebe sa nezdajú až také dokonalé, ako vyzerajú na kamere? Tak to je ten lepší prípad, ale mi sa práve že zdá, že aj keď si to natočím, nafotím alebo čokoľvek, tak to vyzerá oveľa horšie ako v realite. To máš ako so selfiečkou. Pozeraš sa na seba do zrkadla, ten odraz v zrkadle sa ti zdá tisíckrát krajší ako ten výsledok na fotke. Ale niekedy sa stane, áno, niekedy je pravda, že to vyzerá lepšie.
Tým chceš povedať, že tvoje výsledné make-up looky sú horšie v realite ako na kamere? Nie, ale ja keď si ich malujem, že v zrkadle, keď ich vidím, hej, tak mi neprídu až také dobre, jak potom ten výsledok na, na tej fotke alebo na kamere. Mm, tak to je dobrý prípad. A toto som fakt ani nevidela ešte. Tak to sa veľmi teším, lebo ja som si myslela, že budem celá od krvi a latexu. Ne, vôbec. Ale teším sa, že si vymyslela niečo originálne. Chcela som skôr, aby to bolo také divadelné, vieš? Aha, dobre. Tak môžem si z niečo potom hneď zahrať, hej? Jasné. Ja milujem kombinovať tieto farebné farby na tvár. Farebné farby na tvár, no. No, a kombinovať ich akože normálne s tieňmi a s highlightermi, vieš, a s takými vecami. Hej. Mám úplne baví. A to sukňa dnes dostáva. Ale ty máš vždy outfit ku všetkému, ku každému looku. Ako dlho už máš Liuku? Ona má 3,5 roka, takže 3 roky. Tak. A jak to, že si ju ešte predtým nemala vzhľadom k tvojmu menu? To meno som si nemyslela ja. Uh-huh. To my vymysleli na základnej, strednej. Vždy, keď som mala nejakú voľnú tému počas kreslenia, tak som kreslila mopsa. Možno bola jedno, že čo máme za zadanie, ja som si vždy tam musela nakresliť nejakého mopsa. Uh-huh. No a keďže ma prezývali Luci, alebo Lucy, tak mi proste vymysleli Luci Cook. A keď som si zakladala svoj prvý Instagramový profil, tak mi to založila kamarátka, lebo chcela, aby som tam už konečne bola na tom Instagrame. A založila mi tam ten Instagram s menom Lucipuk, respektíve nebolo to voľné, preto sa tam bola dlhé obdobie Luci Lucpuk. Uh-huh. Hej, lebo, to si pamätám ešte. Hej, lebo nebolo to meno voľné, ale potom nakoniec sa mi to nejak podarilo premenovať, lebo ten profil bol neaktívny. Ty sa pýtala, že prečo som nemala mopsa? Uh-huh. Pretože mali sme dvoch psov doma a mama mňa už ďalšieho nechcela. Nedovolila som si len tak domov doniesť psa. No jasné. Lebo je to obrovská zodpovednosť. No a asi pár mesiacov predtým, ako došla Lilka, tak nám ten jeden zomrel psík. Ja som vám nehovorila, že by som strašne chcela ako druhého psíka, mopsika, ale ona povedala, že je to krochajúce prasa. A ak je to donesem domov, tak poletím s ním na ulicu. A keď som ho doniesla, tak to samozrejme, že povedala, že to nikam nepôjde mimo domu už. A teraz hovorí, že je to jej pes, no. Tak no pekne. To tak vždy býva, nie? Nie? Aj podľa mňa ty, kebyže... A ty nechceš psa? Ja chcem, ale vieš čo? Ja chcem skôr možno mačku. Ja by som chcela mačku a mi sa strašne páči druh mačky, ktorý sa nepáči nikomu. Takmer nikomu. To je tá holohlava? Holohlava. Andrejka, vieš čo, tvoje výroky teraz by mali dostať ocenenie nejaké. Hej, bez srsta. Tá. Ale aj na hlave nemá chlpy, takže máš pravdu, aj holohlava. A podobám sa na tú postavičku? Už trošku. Áno? Ale najviac zavažia tie oči a tie si chcem nechať. Ježiš Mária, ja viem asi na aký. No dobre. Na aký? Na taký väčší, ako mám teraz, že? Áno. Dobre. Ja sa inak tam pozerám do tej obrazovky a vidím tam iba niečo strašne fialové. A ako fakt, že veľmi fialové. Jak sa tam mácháš do toho. Na čo ťa vlastne Dano maloval na Halloween? No, pred dvoma rokmi robil zo mňa Picassov obraz. To som videla. To som mala tú očnú linku. A to si on vybral? Ja som dala Pinterest do ruky, že prosím ťa, čokoľvek si tam vyber. Lebo a prečo on... práve hento si vybral? Lebo to je Dano. Tam ako nedá sa dať žiaden iný dôvod. Čo vlastne ty na YouTube točíš najradšej? Ale inak, čo ma teraz strašne bavilo točiť, to je dosť sranda. Nikdy som si to o sebe nemyslela. Som robila nada na ten prank s tým tetovaním. No, to bolo som... No, to som mala od teba tú tetovačku. No. Ja som sa to fakt bála toho telefonátu, že ako bude reagovať a tak ďalej. Ale nakoniec sa dopadlo po mne super. Ja neviem, či som tú rozprávku vôbec videla. Ja si skôr myslím, že som ju nevidela. Videla? Tak to potom nemyslíme tú istú rozprávku. Pamätáš si tvoje video? Pre nehovor! Prečo mi to chceš prezrádzať? Nepamätáš si moje video? Nie, prestaň. Prestaň, prosím ťa. 12 seconds later. Mala tá osoba okuliare? Nie. Tak to není tá moja osoba. Nie, že budem ten zlý mimoň. Nie. Nie, nebudeš zlý mimoň. Bude, je to ženská postava. Určite som to videla, hej? Určite. Každý to videl. Jaj! Jaj! Je to Disney? Áno. Ježišmarja, ale to je škaredá postava. Není! Není!
ale ona má takú hlavu. Už miem asi. Nebudeš sa nejak musieť, že na ňu že úplne že podobať? Iba budem mať jej motýl na tvári. Áno, ale ty máš krásnu chudú hlavu, takže to je jedno. Čo, neveríš mi, že to môže byť pekné? Nie, však ty vieš ale super akože, malovať. Ale že tá postava, že môže byť aj pekná? A na tú osobu som sa ti podobala, hej? Nie, vôbec nie. Práve, že som našla hociaké iné make-upy, ale proste žiaden mi neprišiel dosť dobrý a zložitý na to, aby sme ho natočili. Ó, dobre. To sú také dosť výrazné. Ešte jedný mihalnice. Prečo? Dolme. Jaj. Ale je to dosť dobré. Fakt? No som sa bála, že to nebude ľúbiť. To je dosť dobré. Som tá zlá z Ariel? Áno. Neviem, ako sa volá, ako sa volá. Uršula. Uršula, jasné. Verím, že by to niekto uhádol, že som to ja, ale je to dosť dobré. Nečakala som niečo takéto, že vytvoríš. Hrozne sa mi páči ten highlighter, že si použila na zvýraznenie týchto častí, že to mu dalo úplne iný efekt. Jej! To je normálne to odmalovať. Dobrá, Andrejka, si šikovná. Som veľmi rada, že si ma sem dneska pozvala, že si na mne urobila túto premenu. Podarila sa ti podľa mňa veľmi. Ja sa teším, že si tu vydržala a ospravedlňujem sa ti, že to trvalo tak dlho. Pohodičke, úplne v pohode. Dobre, tak dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, podporte ma lajkom, napíšte do komentu, ako sa vám to ľúbi, alebo čo si o tom myslíte. Ja som strašne rada, že teda Lucka prijala pozvanie a vidíme sa na budúce. Ahojte. Ahoj.